Správy televízie Severka. V rámci 16. kola Fortuna ligy sa pod Žilinským Dubňom odohral 7. novembra zápas medzi domácim klubom MŠK Žilina a MFK Ružomberok. Zápas začal opatrne z oboch strán. Prvých 10 minút sa hralo na žilinskej polovici ihriska. V 14. minúte Hlohovský poslal do 16-ky Ružomberka pekný center a Haskovičovi chýbalo len pár centimetrov, aby usmernil loptu do siete Ružomberka. Gólovú šancu mal na hlave v 22. minúte Jakub Paur, ale osamotený na peťke Tofilovského napokon netrafil bránu. O minútu dal o sebe vedieť aj Lukáš Janoši, ktorý sa po pravej strane prekľučkoval až do vápna, ale ľavačkou minul bránu. Hneď na to Jakub Paur dostal opäť do 16-ky hostí parádny center priamo na hlavu, zakončil ho k pravej tyči, no lopta priestor bránky tesne minula. V 37. minúte po centri Lukáša Janošíka zasiahla lopta vyskakujúceho obrancu hostí do ruky a hlavný rozhodca nariadil pokutový kop, ktorý však Jakub Paur nepremenil. Na opačnej strane v 40. minúte mal veľkú šancu hostujúci Ružomberok. V peknej pozícii sa ocitol Petr Maslan, no tesne minul bránu Volešáka. Do druhého polčasu vstupovali obe mužstva bez gólu. Prvý gól zápasu padol kapitánovi Žiliny Paurovi v 63. minúte, keď po centri do 16-ky hostí sa oprel hlavou do lopty a poslal ju presne k pravej tyči. Druhý a aj posledný gól zápasu strelil opäť hráč Žiliny v 81. minúte. Po sérii hlavičiek sa k tej poslednej dostal William a v páde poslal loptu do siete ružomberského brankára Darka Tofilovského. Zápas skončil 2-0 pre Žilinu. Najbližšie hrá MŠK Žilina v Senici 21. novembra o 17. Tak, výborný výkon tímový so solidným nasadením a s potvrdením hlavne v druhej časti aj hernej kvality, nie len tým dôrazom a nasadením. Takže chlapci odvedli dobrú prácu, pomalšie sme sa rozbiehali, čo je prirodzené, lebo v tej zostave sme nikdy nehrali. Ale keď si to sadlo, tak nás nepribrzdila ani nepremenená penálta. V druhom polčase sme zaslúžene vyhrali, dominovali sme v tom zápase a predvedli sme solidný, naozaj solidný výkon. Dokonca chlapci, ktorí pravidelne naskakujú v druhej lige, to treba prizvukovať, je dôležitý ten model pre nás, lebo sú vyhratí a ukázali veľmi, veľmi silné, zaujímavé momenty a toto treba oceniť, takže chlapcom gratulujem. Aby som si dovolil v útočnej fáze, aby som veľa centroval, strieľal, čo sa aj podarilo, prihal som Kubovi Paurovi na gól a to ma veľmi teší. Tak myslím si, prvý polčas to bolo ešte také vyrovnanejšie, ale vlastne druhý polčas si myslím, že z našej strany veľmi dobrý výkon a zaslúžené víťazstvo. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.